sa nemám nejak tvoriť. Sú z toho vrásky. Nemáš vrásky? Ešte nie, ale povedala to sama sebe, keď si myslela, že ju nikto nepočuje. Čas len tak sedí a netvorí sa celé hodiny. Je to pravda? Čo? Vraj bude naša oslava v novinách alebo v telke. Je to cez tvoju mamu? Nie je to pravda? Nie je to pravda. Prečo rozprávaš za ňu? Dorota sa dnes netvári a nerozpráva. Nechce vrásky. Aha. Zloženieš mi podpis kartu koleníko? Chcem dať mami k narodeninám. Áno. Botox. A ja mám. A ja.